Ako sa tešíte na tieto preteky? Tak sa teším veľmi, lebo fakt, že dalo nám to spustu úsilia, práce, energie, aby sme tie preteky usporiadali a nakoniec na nich aj štartujeme. Veľmi sa teším. Nakoniec to počasie sa umúdrilo, čo priláka určite nemalé množstvo fanúšikov tohto sportu v trati. A myslím si, že zatiaľ je všetko OK a tak to bude aj v cieli. Veľmi, veľmi zatiaľ mám dobré pocity. Jozef Bereš junior a Robert Miller, ktorí sem na štart prichádzajú s vozidlom Škoda Fabia Super 2000. On sa vždycky hovorí, že lepšie je vyhrať ako obhajovať, teda vyhrávať a... Zatiaľ, čo my všetci sa lúčime s Jozefom Berešom a